to, aby sa vo svojom meste cítil každý naozaj spokojne, sa starajú aj v Hlohovci. Zásluhou pracovníkov Národného výboru a údržbárskej služby premenili niekdajšie zaprášené cesty a trhoviská na krásne parky. V úprave ulic stále pokračujú. Za tieto úspechy dostali titul Mesto 20. výročia oslobodenia našej vlasti sovietskou armádou. Škoda, že sme vám nemohli ukázať túto krásu vo farbách.